Ahoj, ja ťa zdravím a vítam ťa v tomto adventnom kalendári. Volám sa Katarína Amita Holubová a viacerí ma poznáte pod prezývkou Rybiška. Učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodli ich domova. Poď sa pozrieť, čo všetko ti prinesie a čo všetko sa naučíš v kurze Majster uzávierok 1, 2 a 3. Máš teraz jedinečnú možnosť získať všetky tieto najpopulárnejšie facebookové majster uzávierkové kurzy za cenu jedného. A naučíš sa toto, toto, toto. Pozri, vidíš, tu máš, to je klasika a tu máš ten široký košikársky cop na boku košika. Tu máš fantastickú rámovú uzávierku, široký košikársky cop. Druhá rámová. Pozri, aj takéto niečo sa naučíš. A aj takýto košik. A stena jedna zvonka, iná. A zvnútra iná. Takže ak sa chceš naučiť všetky tieto nádherné uzávierky, košikársky cop, široký košikársky cop na boku košika, potom ten vyrezaný, tú vyrezanú stenu košika. Ak chceš vedieť knapovú uzávierku, ak chceš vedieť rámovú uzávierku a už nikdy nechceš rozmýšľať nad tým, že Ježiš, jak ja zase urobím tú uzávierku, tak poď teraz do toho, pretože máš naozaj tri tieto fantastické facebookové online kurzy za cenu jedného. Takže ja sa už na teba v tomto kurze teším. Maj sa krásne a do pletenia.